Zaujíma ťa, ako sa stravuje majster sveta v kulturistike, aby si udržal 120 kg čistej svalovej hmoty? No, zaujímalo by to aj mňa, ale v dnešnom videu sa dozvieš, ako sa stravujem ja. Takže pohodlne sa usaď a poďme rovno na video. Takže dobré ráno, máme tu ráno a je 6:54 a ja si práve dávam prvý pohár vody, ktorý obsahuje klbovú výživu, L-glutamín a kreatín. A k tomuto prvému poháru vody si na lačnom dávam ešte zinok a berberín. Na raňajky mám overnight oats, ktoré jem takmer hneď po zobudení, čiže okolo 7 ráno. Tu máte napísané, čo všetko obsahujú a takisto aj kalórie a makroživiny. My sa môžeme pustiť do toho. Po raňajkách mám ešte omega-3 a vitamín D s káčkom a my sa vidíme pri ďalšom jedle. Ako druhé jedlo som mal toasty, kváskový chlieb, nejakú šunku, mozzarellu, avokádo a nejakú zeleninku. Toto jedlo mávam okolo 9:30. No tu som si dal 3 hranolky s tatarkou, takže chalani ma takto kvalitne provokujú. Ja nemám čím. Ale stojí to 7 eur. David nechce, aby jeho frajerka videla. Si to kúpuje, či čo? Ajajaj. Nechcem ti robiť týzovač. Teraz bude prestrih na to, čo mám ja. A few moments later. Máme tu štvrté jedlo dňa, to je predtréningové jedlo. A to konkrétne túto vábnu rýžovú kašu s jogurtom a nejakým toppingom. A vlastne toto je posledné jedlo pred fitkom, cca hodinu a pol. Obsahuje to veľa sacharidov, takmer žiadne tuky a bielkovín to má troška menej ako ostatné jedlá, aby to práve dodalo hlavne tú energiu a nezaťažilo to organizmus strávením. Takže vidíme sa pri tréningu, pokiaľ si ešte niečo nedám na jedenie. A ešte som chcel povedať, že pokiaľ nemáš predtréningové jedlo a nepozeráš pri tom farmu, tak strácaš tým silu a svaly. Takže odporúčam jesť a pozerať farmu. Máme tu potréningové jedlo slash večeru, konkrétne teda banánik, nejakú ryžu, zemiaky, kuracie mäso a toto je horčica kečup. A pokiaľ mi niekto povie, že toto nie je ideálna kombinácia, tak ešte to nevyskúšal asi, lebo banán s mäsom je top. To je ideálne po tréningu, pretože obsahuje veľa pomalých sacharidov, veľa rýchlych sacharidov vo forme banánu a bielkoviny. A nemá skoro žiadne tuky, takže tvoj organizmus nejako nezaťaží. No, takže toto je môj full day of eating a pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak nezabudni dať like, odber a koment. Snažíme sa hitnúť 1000 odberateľov do konca roka, takže prosím ťa, pomôž mi, díky. Vidíme sa pri ďalšom videu a čau.